Ahoj, volám sa Stein a dnes budem hovoriť o krásnej rade trail kamier značky Camouflage. S našou štandardnou a Wi-Fi ponukou máme dokonalú kombináciu v domácnosti pre všetkých milovníkov prírody. Tieto zostavy sme vytvorili tisíckami prieskumov a rozhovorov s používateľmi trail kamier po nákupe. Všetky naše kamery sú dokonalé, vyhovujú vašim potrebám a pracujú s rovnakými princípmi. Majú senzory na detekciu pohybu a chcú objektív na natáčanie videí a fotografií pre párové senzory. A infračerveným svetlom je možné natáčať nočné videá a fotky v čierno-bielých farbách. Všetky kamery fungujú 24/7 automaticky, takže nebudete nič premeškať vo vašej záhrade. Rozsah detekcie každej kamery je do 25 metrov a sú vodotesné s certifikáciou IP66, takže ich môžete jednoducho zavesiť vonku. Každá z našich kamier je dodávaná s montážnym setom. Máme stenu na montáž, aby sme ju mohli pripevniť na stenu. A tiež máme šnúru, takže môžete kameru obtočiť okolo stromu pomocou šnúry a uistiť sa, že ju pevne obtočíte so šnúrou. Každá z našich kamier má podrobný návod v rôznych jazykoch, aj na zadnej strane. Po naskenovaní QR kódu získate prístup k videám a manuálom vo všetkých jazykoch. Na pravej strane je naša štandardná zostava, 3 kamery začínajúce SM4 Pro. Toto je náš vstupný model. Model má 24 megapixelovú kameru a plné HD video pre vynikajúcu kvalitu obsahu. Čas spúšťania kamery je 0,6 sekundy. Kamera potrebuje 0,6 sekundy na detekciu pohybu pred vytvorením fotografie alebo videa. Táto kamera je super, ak chcete vyskúšať jej fungovanie. Prichádza veľký brat modelu SN4 Pro, ľahké 2 Ultra. A Easy2 Ultra má 30 megapixelový fotoaparát a 4K video. Kamera sa spúšťa za 0,2S, zaznamenáva takmer všetky zvieratá, ktoré prídu okolo. Posledná kamera tejto série je Easy2 Elite. A táto kamera má rovnaké možnosti ako Easy2 Ultra. Má duálny objektív, takže má 2 objektívy. Tento objektív zabezpečuje ostrejšie nočné fotografie a videá. Je to perfektné, ak chcete slušný fotoaparát s veľmi kvalitnými snímkami počas noci. Ako začať? S bežným fotoaparátom? V skutočnosti je to veľmi jednoduché. Prvým krokom je vložiť batérie. Druhým krokom je potrebné vložiť SD kartu a tretím krokom je jednoducho zapnúť kameru. Fotoaparát bude pracovať celý čas plne automaticky. Trvá 5 sekúnd, kým sa odpočíta a potom si môžete nasadiť kameru. Fotoaparát teraz funguje. Na tejto strane je Wi-Fi line-up s bezplatnou aplikáciou, kompatibilnou s Apple a Android zariadeniami, ako sú telefóny a tablety. S touto bezplatnou aplikáciou nemusíte používať kábel alebo notebook. Získajte fotografie a videá priamo na svoj telefón. Jednoducho ich stiahnite z fotoaparátu. Toto je veľmi užitočné, ak máte kameru zavesenú na strome alebo ďaleko od domu. Okrem toho je tiež možné meniť nastavenia kamery cez aplikáciu. Prvá kamera tejto Wi-Fi série je Easy45, naša základná kamera. Má 24 megapixelovú kameru a plné HD video pre fotografie a videá najvyššej kvality. Čas spúšte kamery je 0,4 sekundy, čo znamená, že kamera potrebuje len 0,4 sekundy na detekciu zvieraťa a začatie fotografovania a natáčania videí. Druhá kamera v rade, veľký brat S45, je Easy60 Pro. Táto kamera má 30 MP fotoaparát a 4K video, čo znamená, že kvalita obrázkov a videí je dokonalá. Čas spúšte je len 0,2 sekundy, takže nikdy nezmeškáte malé zviera na kamere. Posledná kamera v rade je Easy Solar s 46 megapixelovou kamerou a 4K videom, čo znamená, že obrázky sú ešte krásnejšie ako u Easy60. A kvalita videa je úžasná. Čas spúšte je rovnaký ako Easy60 0,2 sekundy len. Fotoaparát s solárnym panelom je výhodný, lebo zriedkavo treba meniť batérie. Kamera umožňuje živé zobrazenie, takže vidíte, čo kamera vidí na telefóne vo vzdialenosti 25 metrov. Ako funguje nastavenie pre Wi-Fi? Je to v podstate to isté ako štandardná zostava, ale môžete používať a nainštalovať aplikáciu. Tak to vyzerá. Pri otvorení aplikácie môžete manuálne fotografovať alebo natáčať videá kliknutím na toto tlačidlo. Pozrite sa späť na obrázky, ktoré ste vytvorili. Vyberte si videá alebo fotografie. Toto sú videá, ktoré ste vytvorili a toto sú fotografie. Môžete zmeniť nastavenia v aplikácie. Môžete zmeniť fotoaparát z fotografií na video, predĺžiť alebo skrátiť dĺžku videa a